Čo do behind the scenes. Všetci mi zeďte môj veľký napružený kár. Ja som tu hlavná hviezda. I na mňa za... Viete, ako bolo ťažké som donútiť? Nezumuj. Aha. To je odber. Môže byť. Vítajte u behind the scenes. Ja s týmto to chujom, poď sem. Má haircut konečne, ako môžete vidieť, už je vyšší než ja. Takže, hej. Už sme sa konečne tomu dopracovali a už sa teším, keď to natočíme. A dúfam, že sa mu bude chcieť ďalšie točiť, lebo ak nie, tak ho zabijem. Samovražda bude real. Samovražda bude real. Dobre. Ja ti dám také pomoc. To video. Chcem vidieť. A však uvidíš, nebudeš, keď vyjde. No zase o 2 mesiace. Jak o 2 mesiace? Tento týždeň možno ešte. Test, skús. Skús iba tak testovo. Oči sú jak zebla... do pisi. Moje oči zábleskové granáty, lebo ma oslepili. Do pisi. Co zjebe, koko? Som späť. Nie sú tvoji rodičia náhodou zlatokopy, lebo vykopali riadne zlato. Žiadne zlato? Žiadne zlato. Nie sú tvoji rodičia náhodou zlatokopy, lebo vykopali riadne zlato. Skús trošku vlastne, že hovorí. Nie sú tvoji rodičia náhodou zlatokopy, lebo vykopali riadne zlato. Nie si náhodou hovno, lebo si riadne hovno. Wow. Treat me like... No ty si tá Laura, no fuj, jak si škareda. Idem do piči. Som nadržaný. Treba mi frajer. Ideme hľadať! Vítajte u behind the scenes, retardovaného behind the scenes. Ale zbieram videa, aby bolo. Máme tu publikum, veľké, máme tu deti. Žiadny pedofil tu není, hádam. Takže toto video bude zážime. Dajte veľkám. Na čo si bol v base? Samovražda si zatknutý za vraždu Katky Bielikovej. Aha, dobre. Takže, počíme baliace hlášky číslo 2. Takže, bereme tak. Ty si vyšiel z basy, opakujem ešte raz. Budeš baliť túto krásnu slečnu, ako sa chceš volať? Uršula. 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 To ti je. Budeš baliť Uršulu, je to tvoja celoživotná láska, do ktorej sa zamiloval po tom, ako si vyšiel z basy. A ty budeš musieť počúvať každú jeho baliacú hlášku, ktorú ti povie. A podpis bude taký, že nakoniec to budeš taký. Na konci si to zalúbiš. Retardované to je, vítajte za Slovensku, toto je bežné Bratislava. Sme moderní aj my. Takže my sme, že budeme oblečené pomaranče, lebo holé banány už sú obsadené. Tvoríme dobré slovenské video. Najväčšie bude tu. Lebo je to môj nápad. Lebo ja som to vymyslel. Takže strih na intro. Na to tvoríme tie videá, aby sme mali peknú pamiatku, aby sme mali na čo spomínať, aby sme potom v budúcnosti neľutovali. A keď sú to najväčšie kokotiny, ktoré urobíme a budeme ich možno o týždeň ľutovať, ide tu o to, aby sme sa zabavili, mali zábavu z tohto a mali krásne pamiatky, keď pri umieraní budeme skapinať, aby sme si mali na čo spomínať. Si ho zaplecujem. Dobre, tak poďme na to. 3, 2, 1, akcia. Moje oči sú ako zábleskové granáty. Ako to ide ďalej? Smooth like butter, like criminal underground. To bude outro songa. Tvoje oči sú ako zábleskové granáty. Piči, ďalej neviem. Pokus číslo 3. Máš strašne veľké rameno na ženu. Tvoje oči sú ako zábleskové granáty. Ma ožiarili. Hej. Čači mi práve. Tvoje oči sú ako zábleskové granáty. Ma ožiarili. Na dada. Yeah. Tak poďme. Áno, môže. Na dadal. Počkaj. Na dadal. Uršula, vráť sa. Na dadal. Aneta, vráca! Nie sú tvoje rodiče zlatokopy, lebo vykopali riadne zlato. Čo chceš? Choď preč! Poď sem, Aneta. Poď sem. Poď preč. Úsmev. Ty si uhlomen, ja som uhol a ja som ten pravý. Choď do piči, ty kakor. Áno, mami? Ja, piči. Áno, mami. Boskávanie je vraj jazyk lásky.
Aj. Áno, mami. Boskávanie je vraj jazyk lásky, chceš sa porozprávať? Tvoj mami odkažuje ma tu uchyla! No, čo ideš hovoriť? Čo idem hovoriť? Čo povieš? No, čo povieš? Aký k***. Máš kráve, krásne krivé zuby, vidím cez ne našu budúcnosť. No dabal, vidíš ty moje krásne zubičky? Áno, vidím. Choď do ryti, ty uchylák, hrusne. Iš sa burky, lebo môj kokod je ako hrom. Ište, že nie, som suchá jak Sahara, choď preč. Jasné, že nie, lebo som suchá ako Sahara, choď preč. Ale ja to nezajmá. Choď preč. Prvný. Prečo utíkáš? Prečo utíkáš? Problém to necíl. Mama, v tomto videu nikto nebol sexuálne obťažovaný. Ďakujem. To mi neprejdi po hlave. Počkaj, najskôr natočíš, jak sa vyzliekam. Dobre, takže... Ale už toho veľa nemáme až tak. Aj ma takto mi to ušku pošepkáš, takto. Hej. Aha, musím ma počuť kamera. Spoza toho krku. Dobre. Zatknutá za nedovolenie vniknutie do mojich snov. Si zatknutá za nedovolenie vniknutie snov. Môžeš. Môžeš sa ma dotknúť. Chcem povedať kamarátom, že sa ma dotkol anjel. 3, 2, 1. Ale si mal povedať dobre. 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 No. Počkaj chvíľočku, napravím si tak. Hej, som problém. Tak to mám za rameno. Aha, no piči. Dobre. Jeden tak, druhý tak. Jak tu jeho? Jak malo. Počkaj, čo? Dotkni sa ma, ja si napravím, poviem. Počkaj chvíľku, napravím si cetok. Počkaj chvíľku, napravím si cetok. Čo potrebuješ? Moje vajcia sú ako dvojičky, keď sa ich dotkneš, vybuchnú. Choď do ryti! Počkaj chvíľu, musím... Počkaj chvíľočku, napravím si cetok. Čo potrebuješ? Moje vajcia sú ako dvojičky, keď sa ich dotkneš, vybuchnú. No choď do ryti! Play! Yes, girl! Ešte raz spravíme. A preto nemáme žiadne dievčatá vo videu. Hey, tvoja bude nadávať, že prečo ťa niekto iný obchytkáva, a moja bude nadávať, že prečo iná obchytkáva. Si herec. Povedal, je to umenie. Herci sa jebú navzájom, takže... Je to umenie. Je to umenie. Počkaj, to fakt, herci si jebú spolu. Ale životná veľkosť, chlapci, hej. Jo. Odkedy je špica, ty? Ako sa cítiš potom do natáčaní? Nás čiapky. Môj život skončil. Práve teraz. Tuto v tejto chvíli. A vidím, že si nedal odber, takže ho daj, lebo vidím, že ho nemáš. Dobre, ja všetko. Jak David, ja mám väčšieho. Jak David, ja mám väčšieho. Jak David, kvalitný content. Chcem spraviť